Priatelia, už som sa o tom vyjadril na Telegrame, ktorý zväčša používam na témy, ktoré Facebook môže vyhodnotiť ako porušovanie pravidiel, pretože ich umelá inteligencia nedokáže dostatočne pochopiť pointu, ktorej môjim cieľom nie je šíriť nenávisť, ale poukázať nielen na mimovládky, ktoré tieto témy zneužívajú na žobranie peňazí, ale aj na pokrytcov, ktorí sa tvária, že majú súcit voči inak orientovaným, ale keď sa jedná o inak orientovaného človeka, napríklad o prezidenta, ktorý je samozrejme proti srsti, tak ktorý samozrejme problém šíriť nenávisť alebo ho zosmešiť nemajú. Čiže aby bolo úplne každému jasné a každému jasná táto moja pointa, odkazujem komukoľvek, kto bude hodnotiť to, čo teraz poviem, tak moja pointa nie je šíriť nenávisť, ale poukázať na zneužívanie tejto témy na politické účely a poukázať na ľudí, ktorí s chronickým pocitom neustálej krivdy zneužívajú túto tému na to, aby z nej samozrejme profitovali. Pred 2 dňami, myslím, že to bolo v sobotu, na mňa vyskočil status zo stránky Dúhový Pride Bratislava, v ktorom používajú Medzinárodný deň homofóbie, ktorý je dňom, kedy Svetová zdravotná organizácia vyškrtla homosexualitu zo zoznamu chorób na to, aby prostredníctvom stránky pýtali od ľudí finančnú podporu v hodnote akékoľvek čiastky za odmenu, za ktorú dostanete farebnú stužku. Akože nič proti žobraniu, lebo každý žobra, ako sa mu zachce, stačí, ak samozrejme nezneužíva ľudskú empatiu, ktorá spočíva z neznalosti. Chcel by som len pripomenúť, že pred rokom 1990, ako bola táto choroba vyškrtnutá zo zoznamu celosvetovej zdravotnej organizácie, bola homosexualita psychiatrami považovaná za duševnú chorobu, ktorú už v roku 1973 Americká psychiatrická asociácia odstránila zo zoznamu chorob aj preto, aby homosexualita ako diagnóza alebo syndrom nebola zneužívaná na pracovnú schopnosť, ktorá by umožnila vyhnúť sa práci alebo vojenskej službe, alebo dokonca slúžiť ako diagnóza na doživotnú sociálnu pomoc, ako v prípade zdravotne postihnutých s mentálnou alebo fyzickou ťažkou poruchou. Takže to znamená, že na úrovni spoločenského spolunažívania a prosperity bola dosiahnutá rovnoprávnosť, v ktorej bola táto diagnóza Svetovou zdravotnou organizáciou vyškrtnutá z chorób klasifikovaných ako duševná porucha, ktorá bola v minulosti liečená sexuológmi a psychiatrami. Lenže keď som začal ďalej listovať na tejto stránke, tak som natrafil na mimovládnu organizáciu Iniciatíva Inakosť, v ktorej majiteľ teplárne hovorí, že duševné zdravie LGBT plus ľudí je v kritickom stave. Duševné zdravie LGBT plus ľudí je v kritickom stave. Počet ľudí, ktorí potrebujú psychologickú pomoc, sa za posledný rok zdvojnásobil. Prosím, pomôžte nám držať ich nad vodou v ťažkých časoch. Vaša pomoc je rozhodujúca. Čiže táto osoba, ktorá si aj toho vedomá, lebo to u seba píše, že homosexualita už nie je klasifikovaná ako duševná choroba, ktorá bola v minulosti liečená psychiatrami a psychológmi, si pýta peniaze, pretože ľudia LGBT plus majú duševnú poruchu. Čiže v podstate pred 2 dňami oslovoval, že homosexualita už nie je 35 rokov klasifikovaná ako choroba a zrazu pýta peniaze pre homosexuálov, ktorí potrebujú psychológov, čiže používa komunitu LGBT plus na to, aby ľudia prispievali do jeho, alebo neviem koho, mimovládnej organizácie. To je ako keby som ja bojoval za to, že od zajtra sa musí chrípka prestať liečiť, aby tí z tých chrípkov neboli v spoločnosti vnímaní ako menej cenní alebo chorí. Na druhý deň som sa z toho tešil a na tretí deň si pýtal peniaze na lekára, pretože tí s chrípkou majú chrípku. Je to samozrejme povedané obrazne, aby toho pochopili aj tí, ktorí sa pri rozdávaní rozumu neušlo a hlavne tým, ktorí túto tému zneužívajú na osobné účely. Takže milý Románko, nemám absolútne nič proti inak orientovaným, pretože tu, kde žijem ja, je to úplná samozrejmosť, ako to bola samozrejmosť na Slovensku predtým, pokiaľ si to niekto neurobil biznis. Ako aj chápem, že nie každý sa môže narodiť v tele, ktoré na prvý pohľad identifikuje jeho orientáciu, ale takto záchranne zneužívať komunitu na žobranie peňazí, ktoré majú slúžiť ako fond pre psychológov, ktorým si sa stal súčasťou, je priam nechutné. A dokonca by som povedal to, že by sa mal ospravedlniť, že týchto ľudí verejne pomocou tvojej stránky vystavuješ do pozície mentálne chorých, keď dobre vieš, že homosexualita nie je od roku 1990 považovaná za chorobu. Alebo nám ty chceš povedať, že homosexualitu považuješ za chorobu len vtedy, keď potrebuješ pýtať peniaze. Pretože výhovorky typu, veď aj ľudia LGBT plus majú psychické problémy, si nechaj pre seba, pretože v demokratickej krajine, ktorá má rovnoprávnosť zakotvenú v ústave,
psychológovia pri príjmaní pacientov netriedia pacientov na základe ich sexuality, ale na základe ich problémov, pretože tak, ako si psychológa dokáže zaplatiť heterosexuál, tak si ho dokáže zaplatiť aj homosexuál. Teda len v prípade, ak by slovenskí psychológovia považovali homosexualitu za chorobu a jej liečenie by bolo financované zdravotnou poisťovňou. Ale keďže aj ty sám ju za chorobu nepovažuješ, tak dúfam, že sa ma nechceš robiť homofóba práve teraz, keď proti homofóbii bojuješ. Presne ako tí, ktorí predstierajú, že s homofóbou bojujú. Ale keď sa to týka politika, alebo dokonca prezidenta, ktorý im leží v žalúdku, tak nemajú problém zosmiešniť ho príspevkami s profilovou fotkou, dúhovým alebo mierovým odznačikom, ktorý by mal predstavovať boj za ľudské práva a nie ako boj, z ktorého finančne alebo politicky profitujú. Priatelia, to by bolo všetko a všetkým prajem príjemný zvyšok tohto večera. Majte sa krásne. Čaute.